Pre mňa bolo naozaj veľkou cťou dozvedieť sa viac o dobrovoľníckej činnosti pani Ľudmily Fedorovej pri natáčaní videovizitky pre krajské oceňovanie Srdce na dlani. Vďaka chvíľam, ktoré som strávila s pani Genčurovou, ktorá ju vlastne nominovala, som sa dozvedela naozaj veľa o jej dobrovoľníckej činnosti, ktorú vykonáva už 46 rokov. To, čo ale najviac stojí za zmienku, je vlastne asi jej činnosť v rámci darcovstva krvi, pretože ešte v časoch, kedy neexistovali mobilné odbery, sa zaslúžila o to, aby občania Trstína mohli darovať krv prostredníctvom jej autobusových výjazdov. Následne teda realizovali aj mobilné odbery v Trstíne a v okolitých obciach. Toto konajú viac ako 2 razy do roka, myslím. No a v uplynulých rokoch sa pani Ľudmila Fedorová zaslúžila aj o darcovstvo kostnej drene. Takže ja si myslím, že úplne pokojne môžeme povedať, že pani Fedorová je dobrovoľníčka nielen telom, dušou, srdcom, ale aj krvou, pretože myslím, že môžeme pokojne povedať, že jej dobrovoľnícka činnosť nie je len pomocou, ale v mnohých prípadoch aj záchranou ľudského života. Pre mňa bolo naozaj veľkým paradoxom to, že v momente, kedy pani Fedorová prišla prevziať si toto ocenenie na krajskej úrovni, zdvihla sa vlna standing ovation v Malom Berlíne, kde sme ceny odovzdávali. A napriek tomu pani Fedorová naozaj s absolútnym, až by som povedala, nepochopením a veľkou pokorou prijímala toto ocenenie. Preto by som aj jej prijala, aby ešte mnoho rokov táto dobrovoľnícka činnosť pokračovala, aby mala veľa síl a energie, aby v nej mohla pokračovať. A v mene Trnavského dobrovoľníckeho centra aj Trnavského kraja veľmi pekne ďakujeme.